Raz, dwa. Malo by to byť OK. Tak, je možné, že asi ten úvod nebolo počuť. Takže... Tak sa ospravedlňujeme. Ospravedlňujeme sa, sme späť. Menšie technické problémy so zvukom, takže to len tak v skratke zhrniem. Vítajte na slovensko-českom online turnaji vo finále Jan Hlaváček, Tomislav Rosandíč. Hráme na 9 víťazných legov. Podanie začal Tomáš Rosandíč. Zatiaľ vyzerá to tak, že Hlaváček mierny náskok. 300 po sebe. Krásny začiatok. No a chceme sa takisto poďakovať teda našim partnerom, ktorých ste mohli vidieť v grafike, takže v skratke ďakujeme za to, že ste s nami a že vďaka vám mohol vzniknúť tento turnaj, teda už druhý ročník. Takže verím tomu, že sa uvidíme opäť budúci rok. Tak, tak. Pri tomto skvelom turnaji, ktorý teda organizuje Šípkarský klub Levice, v spolupráci s Nitrianským samosprávnym krajom a so Združením šípkarských organizácií Slovak Steel Darts. Blížime sa k zavretiu. Ja Hlaváček pekne 400 po sebe. 101 ostáva. Výprava iba. Tam. Ale. Triple 10. Tretia šípka. 6-9. 32 ostáva. Tomino Mastovec. Takže potrebuje jeden triple, ale už sa na zatváranie nedostane. Tak, tak. Takže k terču opäť pôjde triple. Jan Hlaváček. A má 3 šipky. Na prvý lek. A môže breaknúť Tomáša. Tak, tak. Ej, prvá tesne zvonka. Druhá takisto. A je tam. Nevidíme, ale uvidíme. Je to tam, tak, tak, tretiu super. Zatvára. Je tu break, hneď v prvom legu. Vážení diváci, stav 1-0, Jan Hlaváček. A podáva. Sadič. A ide do podania, áno. Ešte v tom úvode, ak ste nepočuli, pýtali sme sa chlapcov, ako trávili dnešný deň, tak hovorili, že už od tej 5. sú pri terči. A trénovali na toto finále, tak uvidíme a verím, že sa im bude dariť a tie priemery budú také, ako predvádzali počas celého turnaja. Tak, tak, pôjde to hore. No, máme tu prvú 140-ku, ak vidím dobre. Áno. Pekná odpoveď. Tak, tak, to je ono. Môžeme sa pozrieť aj na to, ako postupovali potom v pavuku. Jan Hlaváček narazil na ťažkého súpera Tomáša Hajeka, ale poradil si s ním relatívne hladko 6-2. Potom v 8 finále ho čakal jeho súper Daniel Záruba z Českej republiky. Tam to bolo už trochu tesnejšie, 6-5, ale napriek tomu postúpil Jan Hlaváček. A v štvrťfinále narazil na Štefana Motošického, s ktorým si hladko poradil 6-1. No a potom nás čakal semifinálový zápas medzi Michalom Šmejdom, ktorý skončil v tomto turnaji na 3. mieste. A tam to bolo naozaj tesné, 6-5. A vďaka tomu sa dostal Jan Hlaváček do finále. No a potom tu máme cestu Tomáša. Tomáš najprv vyradil favorizovaného Jožka Sekereša 6-4. To bol tiež napínavý zápas, škoda. A následne v 8 finále si zahral proti nášmu hráčovi zo Šípkarského klubu Levice, Tomášovi Jagelkovi, kedy sa Tomášovi nepodarilo vyhrať tento zápas, ale prehral naozaj nie veľkým rozdielom 6-4. A tu už sa dostávame pomaly k zatváraniu. Tomáš 118, 18. Je tam a zostáva double top. Aj, to uletelo. Vadí. Takže k terču ešte ide Jan Hlaváček, 62 zostáva. Vidíme, akým, áno, no, triple desina o kúsok. Je, no, single iba.
20 je tam, takže double 16. Aj, tesne, ale je zavreté. Pekne. 2-0, hlaváček. Podáva Rosandič. Aké sú šípky? Zatiaľ skvelé zatváranie. Tak, tak. Od Jana Hlaváčka. Príprava a zatvorenie. Presne. Tak si to predstavujú asi všetci šípkari. Pripraviť a zatvoriť. Večka je tam. Pekný úvod. Pekných 139. Sledujeme, že sa nám to celkom rozbehlo na čete. Pozdravujeme všetkých divákov, čo to sledujú. Ďakujeme aj za upozornenie ohľadne toho zvuku. Tak, tak, ďaká. Ale niekedy sa tým technickým problémom nedá vyhnúť a nie vždy všetko ide tak, ako si predstavujeme. Ale sme radi, že nás počujete a že môžete sledovať tento zápas. Vidím, že tam je veľa fanúšikov Tomáša Rosandiča. Áno, reagujem teraz na jednu otázku. Podľa všetkého, áno, je to na... Máme tu asi 180, nie? Ten terč Rosyho je na stojane, takže áno. Preto sa kýve. Zatiaľ priemery nad 80. Jan Hlaváček 81,88 a Tomáš Rosandič 82,73. Tak nech si to len chlapci udržia. Tesne, tesne. Tomáš by teraz potreboval získať tento lek, aby skorigoval stav na 2-1, ale to je len triple 5. A je tam double 20. A to je tesne podhodené. Nevadí. Tesne podhodené, zostáva mu double 10 a Jan Hlaváček potrebuje teraz začať aspoň triplom. Je tam single 18, single 20 a už len teda môže upraviť na lepšie zatváranie. A Rosy sa vráti k terču a môže získať pre seba svoj lek. Prvá tesne. Zvonka. Aj druhá. Aj tretia. Tretia takisto. Takže Jan Hlaváček sa opäť dostáva k terču. 76. Uvidíme, akým spôsobom to bude hrať. Cez triple 20. Asi najlepšie. Tesne nad. 20 alebo 16, alebo 18. A je tam, pekné zavretie. Padá mu to. A opäť potvrdil príprava a zatváranie. Takže skvelé zatiaľ v podaní Jana Hlaváčka. 3-0. Jan podáva. Ej, skoro sme mali 180-ku. Tretia vypadla. Nevadí, príde to ešte. Domino odpoveď. 60. Tesne. Spotrebuje Rosy aspoň triple, aspoň jeden v tých troch šípkach, aby sa dotiahol na Jana Hlaváčka.
Je tam jeden. Druhou šipkou. Tam je. A je tam ďalšia, takže skvelých 125. Tak, tak. Odpoveď. Ďal 80. Stovečka. No a potom sme chceli ešte sa vrátiť, ale pozrime sa na tento hod. Tiež asi stovečka od Tomáša. No a samozrejme Tomáš ako postupoval, teda skončili sme pri Tomášovi Jagelkovi od nášho klubu, keď vyhral teda 6-4 Tomáš Rosandič. A potom na ňo čakal ďalší český borec Jeník Holec, ktorého pozdravujeme touto cestou. Jo, toho som mal v skupine, super chalanisko. Ahoj Jeníku. A Tomáš si s ním poradil 6-3, no a následne ho čakal v semifinále Radek Matejčný, ktorého takisto porazil 6-2 a vďaka tomu zápasu ho vidíme dnes vo finále. Dostávame sa pomaly k zatváraniu. Druhá je triple 19. 4-8 ostáva. 3-8 zostáva. Tak. Tesne podhodené. Jo. Janovi tam zostali vysať čipky. Je možné, že máme ďalší technický problém s obrazom. To zamrzlo. A už sme späť. Takže obraz nám už fičí. 38. A zatvára prvou. Zatvorené, krásne. Takže 4-0, Jan Hlaváček, Tomáš Rosandič. Keď nie je prvá, tak druhá. To je ono. Takou, to sú tie double. Takou zaujímavosťou z turnaja je, že Jan Hlaváček a Tomáš Rosandič boli spolu v skupine a takisto aj v zápase o tretie miesto Michal Šmejda a Radek Matejčný si zahrali spolu skupinu. Je, celkom zaujímavé. Niekde nám to zaseklo. Vyzerá, že Naka... A trošku, už je to tam. Trošku neposlúcha. Už je to tam. Verím, že tento zápas dohráme bez nejakých veľkých problémov. A uvidíme teda ešte prípadné otočenie v podaní Tomáša Rosandiča. 4-0 je celkom seriózny náskok. Pekný, no. Pri 9 legoch. Potrebuje Tomáš teraz zabrať. A druhá stovečka. Pekný úvod do tohto legu. Tak, tak. Zaujímavosťou tiež je, že obaja hráči hrajú so šipkami Gary Andersona. Jan Hlaváček má 22 gramové a Tommy má 21 gramové. 21, takže o kúsok ľahšie. Kľudne nám do komentov napíšte, za kými hrávate vy šipkami. Či máte radšej ľahšie alebo ťažšie šipky. 125 tam bolo. Je prechod dole, keď to hore nevyjde. Ej, drží. Tam drží silou vole. Tak, treba ísť dole, aby nevypadlo. Super. No, dostali sme prvú odpoveď od Jirka Zelinku, že on hráva s Adamovými Gavlasovými šípkami, 23 gramovými. Kľudne sa môžete pochváliť aj vy ostatní, za kými hráte šipkami. Jo, a ja som začínal s 23, ale už som na 21.
Ja si stále držím 24, nejak si neviem odvyknúť. Sú to vrajtovky. Áno, už tam dostávame odpovede. 21 gramov, 18 gramov, 19 gramov Tomáš Bilík. A máme tu aj 16,5 gramové. Skúšal som si teda hádzať s takými ľahkými šípkami, ale poviem pravdu, že mne skôr vyhovuje teda niečo ťažšie. Mám aj ja doma aj bantingovky 12-ky, takže je to zaujímavé s tým hádzať. Jan Hlaváček, úprava na 56 a Rosandíč zostáva 68. Prvá single, druhá 16. Aj. Tretia 16. Podhodené. 16 zostáva. A uvidíme, či sa nebude mýliť zase. Jan. Jan Hlaváček bol zatiaľ nebezpečný na tých dubloch. 20 je tam. Prvá nad. A druhá je tam asi. Áno, tretia šipka a zatvorené. Tak. Takže ale skvelé zatváranie. Do druhej šipky momentálne zatvorené. Každý jeden lek. Pekné. Vyzerá to tak, že on nechce nechať nič na náhodu. Asi nie. Možno ste ho zachytili už v našom turnaji, Vianočný Gambrinus online turnaj, ktorý budeme organizovať aj tento rok. Tam sa Janovi Hlaváčkovi podarilo zvíťaziť, takže uvidíme, ako to bude prebiehať dnes. Ale 5-0 je už celkom seriózny náskok. Rossi by potreboval zobrať teraz tento leg a breaknúť. Trošku nakopnúť sa. Verím, že sa mu to podarí. Tak to nie. A tretia je tam. Dnes teda na konci zápasu, asi to v úvode nebolo počuť, ale na konci zápasu budeme losovať tombolu o rôzne ceny medzi všetkými prihlásenými hráčmi do turnaja, takže po zápase neodchádzajte od obrazoviek, ak sledujete zápas a možno práve vás vyžrebujeme, ktorý získate pekné ceny. Pýtali sme sa chalanov aj na ich obľúbené double, tak Jan Hlaváček povedal, že je to double 16, ale keď sledujem tak tú jeho hru, tak asi sú obľúbené všetky. 18 a 16 dáva. A Tomino nevie, že aký, ale rád zatvára stredom. To je aj moje najobľúbenejšie zavretie, samozrejme. To poteší asi každého šípkara, tak, tak. Keď zavrie stredom, lebo to naozaj je pekné. Hodených. Poď, Rossi. Stovečka. Minulý rok prvenstvo išlo do Českej republiky, tak ja verím, že tento rok to zostane tu, aj keď neviem, čo by sa muselo stať. Stať sa môže všetko. Ale presne tak. Pokiaľ nie je hodená posledná šípka, stále sú chlapci v zápase. Tak, tak. Verím, že Rossimu sa to podarí otočiť ešte tento nepriaznivý stav. A už máme 109. Potreboval by zavrieť ten leg, aby sa nakopol a dostal do zápasu. Určite to nie je jednoduché vyrovnať sa s tým, keď človek prehráva takým vysokým rozdielom. Veľmi to nepadá. Tak alebo uvidíme. Ďaleko od toho, kam chceme, ako vidíme teraz. A tretia tam sklzla do triplu 18. Pripravených 18. No. Hlaváček ešte ďaleko, 192. A 10 zatiaľ. A jedna.
11, tak to nie je asi podľa predstav, ale aj to sa stáva. Tak, tak. Aj také sú legy. Prvá zvonku. Ej, druhou zavreté, super. Druhou zatvára, je tu prvý break. A máme stav 5-1 pre Jana Hlaváčka. Ja verím tomu, že teraz to Rossiho nakopne a dotiahne sa aspoň na stav 5-5 a uvidíme ešte skvelé napínavé šípky. Kľudne nám diváci môžete napísať do komentu aj váš obľúbený double. A pekných 140 na ešte ja tu dominov. Vyzerá, že ho to nakoplo, sorry. Poď. Pohode, môj obľúbený double je double 16, ale teraz keď sme hrali ligu v sobotu Levickú, tak vôbec mi to tam nepadalo. A pritom je to fakt ako ten môj najobľúbenejší double. Presne, aj môj sklamal 18. A sklamalo to, no. Také sú kola. Treba sa s tým vyrovnať a ísť ďalej. Že potom ti zostane double 7 a zavreš to prvou. Alebo obľúbená jednotka. Jo, áno, je tu hneď koment, že miluje double 1. Tak, tak, to asi každý. Alebo double beer. Jan Hlaváček začal pekne triplovanou dvackou. 8-5. Super. Skvelá prvá. Sa vyzerá, že sa chytil. To je a skvelá tretia šípka. 131. Osem šesť zostáva. Pekne. Jan Hlaváček teraz netrafil podľa predstav. A Rosandič 8-6 zostáva. Ej, tabu minuté. 2-2 hodené. 40. 46 zostáva. Ešte sa k terču vráti. Jan Hlaváček to môže už len skorigovať trošku, aby sa dostal na nejaké zatvárateľné číslo, ale... Lepšie 180, ale to už nebude. Nevadí. Trošku útlom. Príprava. Alebo 16. Aj 32 ostáva. Niekto píše double 6. Double 6 teda je úplne krutý double. Tam, keď človek hodí dovnútra, tak mu zostáva... Ešte krajší double. Ešte krajší double, double 3. A to mino zatvára. 16, single. Tak teraz som aj... si není istý, či to tam je, alebo nie. A ale nie, bol single. Zostáva double 4. Jan Hlaváček potrebuje teraz upraviť na to, aby sa dostal na nejaké zatvárateľné číslo. To mi na trochu neposlúchajú tie dable. Tomáš Hájek nám píše, že double 4 najlepší. Áno, áno. Tak asi už ťa všetci poznáme s tou double 4, že to je tvoj najlepší double. Treťou zavreté, super. Tomáš korigoval výsledok na 5-2 pre Jana Hlaváčka. A ideme do ďalšieho legu. Začíname v 8. leg. Je tam dotaz, že ako to, že nehrá Tomáš Hájek v finále. No je to práve preto, že ho vyradil Jan Hlaváček v prvom kole v pavuku. A poradil si s ním, koľkože? 6-2.
Teraz nám trochu klesli tie priemery. Jan Hlaváček išiel trochu dole na 7-1 a zase Tomáš trošku, ne? Si drží. 7-5, 7-7 teraz. Jan Hlaváček má bez lek 16 zatiaľ, Tomino má 20. Ale pekné šipky. 100 nad hodou, 100 plus, Hlaváček má 10, Rosandič 9, takže je to celkom vyrovnané. A zase Tomino má 540 už odhodených a Jan iba 2. A je tu prvá 180. A krása. Ani Tomáša Rosandiča, takže vyzerá to tak, že je späť v zápase a uvidíme. Potreboval sa nakopnúť pár legov, to ja vždy potrebujem. Uvidíme, či ho to dostalo tak do zápasu, že to dorovná na tých 5-5. Boli by sme radi, keby sme videli teda ten zápas až do posledného legu. Je to najkrajšie vtedy sledovať tie šipky. Stovečka. Tomáš sa pýta, aký je náš obľúbený double. Tak môj je double 16. Tak môj určite bull a potom double 18. Ale je to tak, že poteší ťa v podstate akýkoľvek zatvorený double. Tomino zatvára, prvá nad, druhá tiež. Aj tretia je mimo. Takže Jan 136 môže zavrieť. Ale už sa to nepodarí, už len príprava. Takže Tomáš sa vráti k terču a má tri šipky na zavretie. Tesne u suseda. 28 ostáva. Aj, tretia. Padla. Tak, pekne. Petri. Máme tu aj pozdrav od Tomáša Bilika, ktorý pozdravuje Tomáša, že to má teda poriadne pozatvára všetko. Tak, tak. Je na to tak, že ten raketový úvod sa podarilo Tomášovi zastaviť od Jana Hlaváčka. Chlapcov sme sa pýtali, ako vyzerala ich posledná sezóna, alebo teda aj sme sa pýtali na ich úspechy. No a Jan Hlaváček nám prezradil, že momentálne obchádza turnaje PDC Challenge Tour, kde sa mu v poslednom turnaji podarilo dostať do semifinále. Takže to je naozaj veľký úspech. A takisto jeden z veľkých úspechov prikladá ešte na účasť European Tour v Prahe 2019. Takže Jankovi držíme palce, nech robí ďalej také dobré meno šípkam. Hode na 140. Veľa dotiahnutie. V podaní Tomáša. Teraz je to vyrovnané. Pekne. Pekná príprava na zatvárateľné číslo. 9-8 od Janka Hlaváčka. Takisto skvelé šipky. Tak, tak. Je už pripravené. Uvidíme. Mohli by sme vidieť už aj nejaké zatvorenie cesto. Potešilo by.
Tak už len zostáva upraviť. 58 zostáva. Jan Hlaváček, single 20. Single 18. A tá uletela trošku. 68, tak uvidíme. Pekná príprava. Double 4. Ej. Zostáva double 4 a Jan Hlaváček ide k terču. Zostáva 122. Triplovaná 18. Asi aj druhá. 14 zostáva. 108 hodených. Double 7. Aj to tak, double 7. Pekne, pekná príprava. Škoda. Rossi má 3 šípky na to, aby uchmatol ďalší lek a znížil tak stav na 5-4. A druhou zatvára, takže ako vidíte, milí diváci, že niekedy ten raketový úvod alebo taký veľký rozdiel nič neznamená a tak, už tak je pomaly vyrovnané, takže 5-4. Podáva Jan Hlaváček. Jan Hlaváček momentálne pôsobí v klube Eška Sokol Dobříš, takže všetkých pozdravujeme. A naozaj majú skvelého hráča v klube. Veľmi. Mirko, v akom klube pôsobí teraz Tomáš? Tomáš momentálne. Takže minulý rok to bolo Pulstar Topolčany a teraz prestúpil do Hlohovca. Tak pozdravujeme všetkých do Topolčan a do Hlohovca. Držte palce. Hlohovec bude mať teraz nabité. Uvidíme, ako sa bude dariť v družstvách. Nás takisto čakajú tento víkend zápasy na prvom slovenskom pohári v Handlovej. Takže moc sa tešíme všetci z klubu na našu premiéru. V podstate to je poprvé. Ročnú. Tak, tak. Či už jednotlivci, alebo družstvo. Družstva. Tak môžete nám potom držať palce. Pekná 140-ka. To mi to sa rozbehovalo. Už v poradí 9. Takže naozaj, tie 140-ky tam padajú. Jan Hlaváček išiel trošku dole s výkonnosťou. To ale neznamená, že nemôže dať plyn v ďalšom legu a opäť si možno zvýšiť. Príprava, zavreté. Krásne zatvorenie. A stav je zrovnaný. 5-5. Máme tu 5-5. 5 legov za sebou vyhral. A začíname ako keby od znova. Áno, diváci píšu, že by to chcelo 9. Tak Tomáš Hájek hneď odpovedal, že double 9. Áno, dvojitá, mohla by padnúť na oboch stranách. Minulý rok na tomto turnaji skoro 9 padla. Vtedy Tomáš Hájek zatváral 10. šípkou. Skvelé naozaj. Kľudne nám môžete napísať aj odkiaľ nás sledujete do komentu, po prípade niekoho pozdraviť, ak by ste niečo chceli špeciálne. No a stav je vyrovnaný 5-5. Uvidíme. To prevezme vedenie. Takže máme tu už prvé odpovede. Pulstar Topolčany pozdravujú. Takisto zo Serede zdravia.
Jiří Zelinka, alebo áno, Jiří Zelinka, zdraví zo Škótska, takže super. Oh, ďakujeme veľmi pekne, že nás sledujete aj to v zahraničí. Eška Sokol Dobříž ďakuje za pozdrav a držia palce Honzíkovi. Takisto tu máme divákov z Prievidze. Aby som nezabudol, Roman Fialka pozdravuje zo Šurián. A takisto Luka Milovič, ten nás zdraví z obývačky. Pozdravujú aj Kapušany pri Prešove. Zostáva 50 Tomášovi, takže teraz Jan Hlaváček potrebuje nakopnúť sa, lebo tá výkonnosť naozaj išla dole a väčšinou je na zatváraní naozaj Tomáš prvý. Stáva 50, skúsi to tým bulom. A nie, príprava. Takže je to príprava. A zatvára. Takže Tomáš sa naozaj vrátil skvelo do zápasu a otočil z 5-0 na 6-5. Takže to bol skvelý návrat do zápasu. Takže aj pri takom veľkom rozdieli nie je nič rozhodnuté. Tak, tak. Veď Tomino už má nejaké úspechy za sebou celkom. Môžeš kľudne o tom porozprávať, to by mohlo zaujímať divákov. Takže na slovenskom pohári, myslím, že vyhral. Áno, tam vlastne prvýkrát prišiel hrať tento rok na Slovensku Šípky. Tak, tak. A hneď sa mu to podarilo vyhrať na slovenskom pohári, takže naozaj sú to hráči obaja veľkých kvalít. V Rakúsku tiež sa zúčastnil turnaja, kde skončil na krásnom 3. mieste, kde porazil aj Rusty Johna Rodrígueza v štvrťfinále. Ale potom unešlo zatváranie. Tak ale aj to sú skvelé šípky. Jasné. V tom, ten turnaj tam vyhral, myslím, Mensur. Sujovič. Že to už sú naozaj veľké šípkarské mená. Bože. Máme tu ešte aj pozdrav z Handlovej, pozdrav z Českých Budejovíc. Rožňava zdraví a kričí Vámo z Rosa. Veľa tretia šípka. To hodených. Jan Hlaváček teraz by potreboval zaútočiť. Ďal druhá len do peťky. A tretia single 20, takže 45 hodených. Karol Badin píše, že na budúci rok vo finále vymení Zimy. Tak boli by sme radi, keby sa Zimy zúčastnila nášho turnaja. Myslím, že tento rok nebol asi prihlásený. Máme tu nejaké single. A takisto pozdravuje aj priateľka Tomáša. Pozdravuje z práce. Ďakujeme, že sledujete toto finále. Stovečka, ja verím, pekne. Že zažijeme ešte skvelý záver v podaní oboch borcov. Je 4 hodiny. Už je to na zatváranie. Tešíme sa na všetkých šípkarov v Handlovej, no, takže pozdravujeme aj my Handlovú. Krásne. Je to zatvorené. A Tomáš už vedie o 2 legy 7-5.
Takisto Levice pozdravujú. Čaute, čaute. Marek Ďurkovič, naši hráči to sledujú. A pozdravujeme aj my všetkých divákov. A tretia zase v tripli. Pekne. Dominovi to padá. Chlapcov sme sa aj pýtali, že kedy so šipkami začínali, tak Jan Hlaváček nám prezradil, že to už hrá štvrť storočie, takže to je naozaj neskutočné niečo. 25 rokov pri terči. A od tej doby len s pár pauzami to hraje v podstate stále, takže naozaj 25 rokov to už je niečo. To už aj vidno. Je ako mi 2 roky. Áno. Verím tomu, že naše úspechy teda ešte len prídu, ale tvrdou prácou a trpezlivosťou verím, že sa k tomu dopracujeme. Veľa príprava od Tomáša, zostáva mu 62, to už je naozaj zatvárateľné číslo. Je single 10, 20 je tam a zostáva double 16. Ej, tesne. Tesne do vnútra. Ale Jan je ďaleko, 330. Ten môže upraviť. Tak, Tomáš Hájek tu skúša s nami, či nám ide dobre čeština a že kto z nás lepšie povie Žežicha. Žežicha. Tak Tomáš, kto bol lepší? Tomino zatvára 16, double 8. A je to tam. Takže 8-5, krásne otočenie hry. Tak to je neskutočné. Skvelých 8 legov. 5-0, 8 legov za sebou. A možno posledný, uvidíme. Teraz Jan potrebuje naozaj už tak, zabrať, tak. Lebo 8-5 je už... A 4-5 je málo. Vidíme, ako začne Tomáš. Single jedna. Opakuj. Ale druhá dole skvela. Lepšie. Tretia do singlu. Tak, aspoň jeden, to je ono. Tak, to je. Veľa šipky. Potrebujeme triple. Ideme na to. Teraz z pohľadu diváka priznám sa, že by som chcel zase vidieť otočenie v podaní Jana Hlaváčka. Ale Tomino cíti. 140. Pekne. Aby sme sa dostali do takého menšieho tlaku na oboch hráčov, aby to bolo 8-8. To si želajú asi všetci diváci. Kľudne nám napíšte do komentov, čo si myslíte, či to Jan otočí alebo nie. A či sa podarí teda vyrovnať ten stav na 8-8. Ja bojuje. Super. Takisto Vrbové pozdravuje všetkých divákov. Stovečka. Stovka je tam. Jan Hlaváček teraz potrebuje naozaj zatvoriť tento lek. Pul nevyšiel. 7-3 ostáva. 57 je trafená. Nie som si istý teraz, či je to single alebo triple. Uvidíme podľa toho, kam zaletí tá šipka. Single. Tak. 48. Tak už prichádzajú prvé odpovede, že Rossi to už nepustí. Triple 18 bull. A naozaj vyzerá to tak, že sa už rozhádzal. Sice to trvalo prvých 5 legov, ale potom naozaj neskutočný obrat. Aha. Ale Jan Hlaváček, aj možno menej obľúbený double 17, zatvára prvou šipkou. A znižuje stav na 6-8 z pohľadu Jana Hlaváčka.
Tak ja verím, že uvidíme zápas napínavý až do konca. No a potom z pohľadu diváka zo Slovenska by som bol rád, keby ten pohár zostal tu u nás na Slovensku. Tomáš podáva na víťazstvo. A Jan sa chytil zase. Skvelý úvod. Nezdáva sa, to je ono. Teraz trošku možno nervózne šípky už. Obaja cítia, že sa ide do tuhého. Schyluje sa. Skvelá tretia šípka. Záchrana, presne. Je 8 hodených. Stovečka o to minul. Teraz potrebuje Jan Hlavaček zatlačiť a hodiť aspoň jeden triple v tých troch šípkach. Prvá single 20. Druhá single 19. A single 18. Mierny náskok pre Tomáša. Už sa môže dostať na zatvárateľné číslo. Druhá je asi v tripli. Tak, tak. Je to tak. 140. 140 hodených a 76 zostáva, takže poď. Jan Hlaváček teraz potrebuje. Nezačal zrovna najlepšie. Asi 40. Double 20. 5-2 hodených. No. Takže na zatváraní nie je a dáva malú šancu Tomášovi ukončiť tento zápas. Máš šípok. S určitosťou, aj keď nezavrie ešte tieto tri šípky, tak sa ešte vráti k terču. A double 8. A je tam. 50. Áno. Máme tu koniec zápasu. Krása. Dámy a páni. Pekný zvrat. Krásne otočenie. Krásne otočenie. Pozdravujeme všetkých divákov. Koniec zápasu. Tomáš Rosandič versus Jan Hlaváček 9-6. A teraz by som poprosil o spojenie s hráčmi. A najprv by sme mohli sa spojiť s Janom Hlaváčkom. Áno. Ahoj, ahoj, počujeme sa. Áno, zdarec. No nazdar. Čau, čau. Tak čau, poď, chlapi. Poď k nám, ahoj. Tak čo povieš na zápas? Povedz nám tie svoje pocity dnešného zápasu. Ale co na to říkáš ty, no? Tak no, prostě byl som. Čo sa stalo po tom piatom legu? Bol to skvelý úvod. Krásny, už sme mysleli, no, že teda ho rozdrtíš. Pôjdeš ako píla. Ale nakoniec teda sa to Tomášovi podarilo otočiť. Prostě moc chceš a věříš si a pak to odejde, no. Jasný. Pak jsi jako každý. Je to blbě, no. Nevadí, nevadí. Každopádne aj tak, chlapci, skvelý výsledok. Môžem sa pozrieť na tú štatistiku. Tam Tomáš už potom naozaj zatlačil a podarilo sa mu otočiť aj celkový teda stav, aj štatistický. Ale takisto od teba skvelé šípky, skvelý turnaj. No, tu môžete vidieť vlastne štatistiky zo zápasu. A teraz, ak sa môžeme vrátiť ešte späť k Jenikovi, teda k Jankovi. Jan. Takže Jan, veľká gratulácia aj k druhému miestu. Rada. Dúfam, že sa ti turnaj páčil a že ťa uvidíme opäť, či už na Vianočnom Gambrinus online turnaji, ktorý si minulý rok vyhral, takže tam si samozrejme pozvaný, takže je to kamala obhajoba. A verím, že sa uvidíme teda aj budúci rok na Slovensko-Českom online turnaji. Chlapi, ďakujem a myslím, že prídu i na Slovensko. Tešíme sa. Jen tak.
Jo, super. Si u nás vítaný, Šipkársky klub Levice, určite neobíď, keď tu budeš, tak radi si s tebou potrenujeme. Díky, borci, a děkuji za turnaj, děkuji za příležitost a blahopřeju Tomisovi, no zvlád, to by lepší a mě to vypadlo prostě. Jo, stane se, ale super, pekná hra. Ďakujem. Ahoj, čau. Drž sa, čau, čau. Tak a teraz sa spojíme s víťazom turnaja. Nazdar, nazdar. Ahoj, Tomáš. No čo je obracač? Poď k nám, no. Nech ťa vidíme. No, vidíte, dobre. Vidíme, vidíme, je tam tma. Nevadí. Je tam trochu tma, ale to nevadí. Kľudne zapni. No. Tak, teraz ma vidíte, že? Super, jasné, perfektné, ahoj Tomáš, takže veľká gratulácia k skvelému obratu a k prvému miestu. Ďakujem. Skvelé, pohár zostáva na Slovensku, takže veľká vďaka za reprezentáciu. Super. Tak aké sú tvoje pocity po tomto zápase? Keď je bolo 5-0, som vypravil, že nemôže tak skončiť, ale... Neviem, nešlo mi zatvoriť a potom sa to rozbehol. Tak, tak. Pekne, pekne si sa rozbehol. 40 premer mám. Nešlo mu to vôbec. Bol to skvelý obrat, naozaj skvelý obrat. Keď bol stav 5-0, naozaj som si myslel, že už ťa má na lopatkách. Ale ty si sa nepoddal a tam je vidieť naozaj, že nie je dôležité to, aký je stav počas zápasu, ale naozaj tá koncentrácia až do poslednej šípky. Presne. A zvládol si to perfektne. Takže naozaj ešte raz gratulácia. Ďakujeme, že si sa prihlásil aj do tohto turnaja. Dúfam, že sa ti turnaj páčil. Áno, áno, perfektne. To bol rád dobrý tréning. Trošku nám vypadáva zvuk, ale ešte by som sa ťa chcel opýtať, kde ťa môžeme najbližšie vidieť, teda reprezentuješ klub Hlohovec. Chystáš sa na slovenský pohár? Uvidíme ťa v Handlovej? Najskôršie môžete pozerať, sú me volali na tú Nike Premier Lígu. Mm-hmm. Super. Super, tak to je perfektné. Rádi si to pozrieme. A takisto ťa uvidíme aj v Handlovej za jednotlivcov a v družstvách. No, ale no aj za družstva a jednotlivci to musím ešte pozrieť, či budem prvá alebo druhá liga. Jasne. Super. 64, prvá liga, ja som akurát 66. Takže asi druhá, takže sme spolu v tak, druhej lige. Tak sa možno aj stretneme. Tak sa možno aj stretneme v nejakom zápase. Osobne. Dúfam, že nie v prvom kole hneď. Uvidím. Dotedy si asi lepšal, nie jak teraz. Dobre. Dobre, ďakujeme veľmi pekne ešte raz. Želáme všetko dobré a veľká gratulácia. A nech to lieta. Drž sa. Uvidíme sa na ďalšie. Díky. Čau. Ahoj, čau, čau. Maj sa. Takže to boli naši dvaja hráči, no a my teraz prejdeme už k tej tombole, ako sme slúbili. Budú aj nejaké darčeky. A nejaké darčeky tu sú. Ja by som chcel spomenúť jednu hráčku, ktorá sa vlastne ako jediná prihlásila v rámci teda nežného pohlavia. A tou hráčkou nie je nikto iný ako, sekundičku, už to hľadám, a to je Kateřina Sadílková z Brna. Takže Katku pozdravujeme a tak. Posielame ti takéto krásne tričko za tú tvoju odvahu. Bomba. Že si sa prihlásila ako jediná žena na tento turnaj. Takže Katka, takýto pozdrav od nás z Levíc. V podstate toto tričko je merčom nášho turnaja. Zavri to už, prosím ťa, ktorý tento rok opäť organizujeme v 4 turnajoch. Takže ak budete mať chuť, kľudne sledujte našu stránku a prihláste sa na tento náš turnaj. Zavri to už, prosím ťa. No, a teraz prejdeme teda k losovaniu tomboli. Takže máme tu takýto kybliček. Losujeme spomedzi všetkých prihlásených hráčov.
ktorí sa prihlásili na tento turnaj. A prvou takou malou cenou budú takéto šípkarské príslušenstvá. Máme tu vosk, sú tu nejaké ďalšie veci. Brúska, násadky, ledky. Násadky. A púzdierko. A púzdierko, fajnové. Že tieto drobnosti pošleme niekomu z vás. Mirko, dívaj sa tam. A vyber prosím ťa jedného. A je to číslo 51. 51 a pozrieme sa teraz na to, kto je prihlásený pod číslom 51. A číslo 51 je Andrej Koleda z Bernolákova. Takže Andrejko, gratulujeme k výhre, posielame tieto vecičky do Bernolákova. Dúfam, že potešia. A ďalšou cenou je takýto dres, takéto tričko, Slovensko-Český online turnaj. A to... Môžeš ty teraz. Teraz vyžrebujem ja. Pozdraj. Tak. A je to číslo... Zase také veľké. 57. Číslo 57. Pozrieme, kto je 57. A 57 je Radek Ušala z Bruntálu. Takže pozdravujeme do Bruntálu a gratulujeme k výhre. Ďalšou cenou sú takéto skvelé okuliare značky Black Flies. Bezpečnostné, takže môžete s nimi sekať drevo, brúsiť, hádzať čipky, len teda opatrne. Paráda. To sú oni. Takže poď, Mirko, vyžrebuj teraz ty niekoho, komu pošleme tieto skvelé okuliare. Zase. 66. Takže číslo 66 a číslo 66 má Jaroslav Novotný z Bystřice nad Pernštejnem. Ježiš, skoro som si jazyk dolámal, ale zvládol som to. Takže takéto skvelé okuliare posielame a pozdravujeme výhercu. No a ešte tu máme ďalšie dve ceny. Táto cena, trochu ťažšia, je takýto krásny terč nový pre šipkarov. Takže to Blade Česká terč. Vidíme, kto losuje ja. Uh-huh. Tak idem na to. 13. Je to krásny terč. 32, krásne číslo. Double 16. To je double 16. 32 a 32 je Miloslav Sikora z Prahy. Praha. Takže pozdravujeme do Prahy a posielame takýto krásny terč. Blade Česká. Krása. Takže pozdravujeme. No a teraz tu máme víkendový pobyt od nášho partnera Kachelman v krásnom malebnom prostredí Banská Štiavnica, mestečko v Kopcoch. Krása. Bol som, môžem povedať, že veľmi krásne miesto. A skvelé na relax. Ich. Presne tak. Je to tam buď do kopca, alebo z kopca. Tak. Takže nečakajte žiadnu rovinku. Každopádne, ideme teda žrebovať. Alebo podzem. Alebo podzem, sú tam bane, tak. Je to banické mesto. Tak, tak. Takže penzión Kachelman, víkendový pobyt pre dve osoby s raňajkami. Uj, ešte raňajočky. A to je číslo? 55. 55 a to je... 55. Janko Zabák z Pukanca. Takže pozdravujeme. Janči, gratulujem, máš to u mňa. Takže pozdravujeme všetkých, čo vyhrali tieto krásne ceny. A tešíme sa na vás opäť na budúce. Takže ďakujeme za sledovanie, ďakujeme všetkým, ktorí nám fandia a ktorí nás podporujú v tomto turnaji. Verím, že sa stretneme takto aj na budúci rok. Ešte vo väčšom počte. Tento rok krásnych 72 hráčov sa zúčastnilo tohto turnaja. Či už z Česka, alebo teda zo Slovenska. My vás týmto zdravíme a želáme vám krásny večer a ďakujeme aj našim partnerom a všetkým, ktorí nám teda držia palce. Užite večer ešte a to lece. Presne tak. Majte sa, dovidenia. Čaute.